vlčí mor, Aconitum lycoctonum. To sa bojuje proti upírom, tou rastlinou. Nepochybne viete, ako tých vlkov umlčať. Na živého človeka! Toho viete až príliš. Už z neho viacej nedostaneme. Čo je to za bylinu? Aconitum lycoctonum. Prírodnica žltá, ľudovo vlčí mor. V strednej Európe sa používa na zaháňanie upírov. Ale prosím vás, vy s tým naozaj neprestanete. Tento príbeh a táto postava chýba na javiskách slovenských divadiel a je to veľmi zaujímavý fenomén. Takto som si to zo začiatku naozaj nepredstavovala, ale veľmi príjemná zmena pre mňa. Čo ma na tom baví, je veľmi inteligentná postava, pritom nevyzerá na prvý pohľad, lebo vyzerá ako to, keď to videl Lucy Bartam a v kostýme, tak hovorí, vyzeráš ako Hasterman, ale nie som. Mám takú schopnosť zvláštnu piť ľuďom krv. Vy si nedáte? Zo zásady nepijem víno. My v Transylvánii veríme, že Isus Christos počas poslednej večere nepil víno, ale krv. Krv je večný život. Drakula je upír, jeden z najznámejších upírov na tomto svete, ktorý sa živí, je akože živí krvou, ktorá ho drží pri živote. A je to v podstate monštrum, ktoré zabíja pre tú krv, necíti pri tom žiadnu vinu ani nemá výčitky svedomia. Je mu to prirodzené. Moja postava sa teda volá Mina Seward. Je to mladé, perspektívne dievča, ktoré je, dá sa povedať, z dobrej rodiny a prvýkrát spoznáva nejakú svoju lásku. Práve ju zažíva s Jonathanom Harkerom, ale teda tejto láske je zabránené práve kvôli tomu, že sa v tomto ich príbehu lásky zobrazuje Drakula. Sme spolu, láska. Na ten sen zabudni. A čo povieš na svadobnú cestu do Paríža? Čo? Slečna! Spomínate si na niečo, na čokoľvek, čo vám tú nočnú moru mohlo privolať? Nie, nič. V Minu niečo trápi, pán doktor. Niečo, čo nám zjavne nechce povedať. A tá tvár, ktorú ste vo sne videli, hovoríte, že bola stále bližšie a bližšie a že sa vás tie pery dotkli. Kde? Van Helsing je postava v tomto Drakulovi, ktorý je z iného sveta. Čož myslím si, že tí tvorcovia aj tak dobre vychytali. Nehrám Londýn 19. storočia, ale hrám džunglu a New York vlastne 19. storočia, čo bola tiež taká trošku džungla.
Čiže vlastne tá postava tam je úplne z iného sveta a to ma na tom baví. Že to je človek, ktorý začal hľadať tú druhú stranu dobra, čiže zlo, a začal s ním bojovať. A to ma baví na ňom, že išiel cez vzdelanie, ale hlavne cez prírodu a tým, že tie postavy z toho druhého sveta chcel spoznať osobne. Ono sa na prvý pohľad môže zdať, že Drakula je starý príbeh, stará legenda, ktorá s dnešným svetom 21. storočia nemá nič spoločné, ale opak je pravdou a my ako tvorcovia sme si ho zadefinovali jedným z citátov známej odborníčky na dobu viktoriánsku a na viktoriánsku literatúru, ktorá sa vo svojej knihe o upíroch a o vampirizme vyjadrila, že každá epocha má svojich upírov, pretože každá doba má svoje strachy a svoje vášne. Iba divadlo Arena si trúfa na takéto výzvy a skutočne to bola výzva vôbec akého Drakulu inscenovať a ako ho inscenovať. A najvhodnejšia bola asi adaptácia scenára, filmového scenára, čo ja som to už trošičku mal aj tak v šuflíku už veľa mnoho rokov, takúto predstavu, pretože mi prišla ako taká ideálna. Nina, drahá, Nina. Ešte nenažive. Nina. Videla som to. Ale je vo veľkom nebezpečenstve, už je pod jeho vplyvom. To je príšerné, mne sa to nechce uveriť. Možno je to neuveriteľné, ale je to tak. Každým takýmto útokom dostáva viacej do svojej moci. Musíme s tým skoncovať! Musíme sa tomu postaviť. Anabáza týkajúca sa literárnej predlohy je komplikovanejšia ako pri iných tituloch, keďže primárne vychádzame síce z filmového scenára Gareta Forta z roku 1931, ale ten vychádzal z divadelnej hry Hamiltona Deana a Johna Balderstona, ktorí zdramatizovali román Brama Stokera pre potreby inscenovania na Broadway, kde bola táto inscenácia veľmi úspešná, takže tých autorov je akoby viac. Za prekladom tohto filmového scenára stojí Lucia Dite a pán režisér Gejza Dezors bol zároveň aj upravovateľom teda toho inscenovaného textu. Z noča u nich vychádza. V princípe sme nainscenovali rozprávku pre dospelých, ako som si ju tak interne pomenoval, krvavú melodrámu, ktorá je spestrená o množstvo scénických trikov alebo atrakcií, ktoré toho diváka majú zase po istej chvíli odviesť inám, aby sa nenudil a aby bol vnorený do tohto nášho divadelného melodramatického žánru plnokrvného divadla s názvom Drakula. Darujte mi malé životy! Bezvýznamné duše s troškou krvi! Scénu navrhol Pavol Andraško, kostýmy Lucia Šedivá, veľmi sugestívnu hudbu pán Henrich Leško, projekcie nám dodalo štúdio Plavtík, bábky navrhol Martin Dubravaj a v jednotlivých úlohách sa predstavia, teda okrem tej titulnej, ktorú stvárňuje Sava Popovič, sa predstavia Robert Roth, Jan Jackuliak, Michal Režný, Jan Grešo, Broňa Kováčiková, Sára Poliaková, Alžbeta Králiková, Alexander Maďar a Andrej Kováč. Mi príde asi taká najzaujímavejšia tá postava toho rumunského kočiša, ktorý vlastne je iniciátorom alebo vlastne uvádza Renfielda do problematiky, a to znamená aj diváka. Aj keď divák aj tak už všetko vie.
Čiže možno taký ten rumúnsky kočiš, to sa niekedy tak aj cítim, že taký rumúnsky kočiš, keď treba vlastne interagovať a spolupracovať s entitami na javisku a mimo javiska. Ísť na hrad, grof Drákula. Áno, presne, tam mám namierené. Drága Domnule, tam nesmie ísť. Dať si to na krk, to chráni. Dobre, ďakujem. Potom sa mi páči postava Renfielda. Lebo do toho prináša niečo, čo nemôžete strhnúť oči. Jak divák, tak aj herec. Čiže ten Renfield, on tomu dáva takú hĺbku, že vám ho je ľúto a zároveň neskutočne v tom blázonstve je neskutočne chytrý. A to ma na tom baví, že Renfield. Podanie Roba Rota, samozrejme. Majstre, sme tu! Pane, sme v bezpečí! Vy ma nepočujete, ale sme tu! Nie. Kde ste? Už som ti to hovoril 100-krát, ty blázon. Si v sanatóriu doktora Seawarda vo Whitby. Tento pometenec je z toho rumunského vraku, čo ráno priplával do prístavu bez námorníkov. A odkedy ho priniesli, blúzni. Malička, s troškou krvi. Ďakujem, pane. Čo je výnimočné na inscenácii Drakula, okrem toho posolstva, ktoré so sebou prináša, je aj ten vizuál a ten je čierno-biely, keďže sa jedná o poctu čierno-bielemu filmu v hlavnej úlohe s Belom Lugošim z roku 1931, tak aj my sme sa rozhodli pre taký trošku možno archaický kľúč k poňatiu toho príbehu, ale vlastne všetky kostýmy sú ladené do čierno-biela, rovnako ako líčenie, parochne, rekvizity aj scenografia, s výnimkou Drakulu, ktorého žíznivosť pokrvi sa prejavuje aj v červenej farbe jeho kostýmu. A v tomto prípade je ešte jedna zložka, ktorá má veľmi výnimočnú úlohu pri inscenovaní nášho Drakulu, a to sú masky, ktoré vlastne navrhoval aj realizoval Vladimír Witt-Gruber. Pane, musíte mi veriť. Nikomu som nič neprezradil. Som oddaný len vám, rozumiete? Nezradil som! Pane, potrestajte ma. Mučte, len prosím vás, nechajte ma žiť. Nemôžem sa pred tvár Hospodina postaviť s toľkými mŕtvolami na svedomí, s toľkou krvou na svojich rukách. Pane! Budem citovať pána Kukuru, keď ma videl na čítačke prvýkrát, povedal, že ako sa tak na vás pozerám, vy ani žiadnu masku nepotrebujete. Či som chcel byť romantický hrdina alebo akčný. Nakoniec sa zo mňa stalo toto monštrum. Žiaľ. Ale baby na mňa idú, takže hode. Tak samozrejme som si povedala wow, keď sme videli Sávu, predstaviteľa teda Drakulu, lietať vo vzduchu niekoľko metrov. Keď som to prvýkrát videla, tak to bolo naozaj pre mňa také, že wow, že toto sme si už aj v divadle dovolili, takéto akože vzdušné efekty. Táto inscenácia má pre mňa jednu obrovské plus v súčasnom kultúrnom živote na Slovensku, lebo je to performance. Je to takzvaná, v Čechách sa tomu hovorí podívaná. Ja budem rád, keď sa z toho stane kultovka. Kultovka znamená, že to budete chcieť vidieť, a ja vám hovorím, že to budete chcieť vidieť. Sme si aj povedali, že ten výsledný tvar musí byť teatrálny, musí byť divadlom. Divadlo Arena je najlepšie divadlo. Byť naozaj mŕtvý je v skutku nádher. Už to začína.
A to sme mali viacerí také, že sme mali problém s denným svetlom počas skúšania, že sme tu boli tak zahrabaní v tej tme, že normálne sme vyšli a keď bola, že o jednej pauza obedná a slnko na gorkého a my, že Ježiš, ty to točíš?